Šiací stroj je s takýmto príslušenstvom úžasný. Magnetické pravítko 3 v 1 na prešívanie, vylepšený polygonálny dizajn, superpevná magnetická absorpcia, stabilná absorpcia na stole šiacieho stroja, žiadne vietanie ani lepenie, inštalácia a demontáž za 1 sekundu. Polygonálna štruktúra sa prispôsobí viacerým uhlom šitia a voľne nastaví medznú vzdialenosť. Či už ide o šitie okrajov, zrolovaných nohavíc, patchworkových pásikov alebo lemov, dajú sa presne zarovnať a stehy sú úhľadné a rovnomerné. K dispozícii sú tiež funkcie navliekania a demontáže, takže je možné dosiahnuť na viacero uhlov, ušetriť starosti a peniaze. Prispôsobené rôznym domácim šiacím strojom, látkam pre domácich majstrov, transformácii oblečenia, ručne vyrábaným látkam, začiatočníci sa môžu stať aj expertmi na šitie v priebehu niekoľkých sekúnd.